Už? Hej. Ahojte. Čaute. Vítame vás na našom novom kanáli. Sme si povedali, že namiesto Raw Twins budeme točiť nový kanál Pizza Couple. Budeme chodiť z mesta do mesta jesť pizzu. Keďže posledné 3 večere sme mali samé pizze. Tretia večera. Tretia pizza. Vegetariánska. Fajná. Tak. My sa tak rozhodli si dať trošku pauzu a vyskúšať také niečo varené. Alternatívny spôsob stravovania. Že ako to na nás zapôsobí a aké to bude. Aká zmena. A ukáž tu. Luxus. Máme trošku olivky. Hej, máme také hacky, že si tam nahážeme olivy. Lebo olivy je proste, to je naše. To máme radi. A na olivovú pizzu nemáme. Môžem? Hej, daj. Super. Fajne. Daj. Takže prvá misia splnená. A ešte dáme aj papričku, či netreba? No, nie, potom. Okay. Teraz? Že sa nás pozerajú. V pohode. Takže ochutnám? Dobre, počkáš aj na mňa. To je okej, ale to nechcem, a nie je video, nie? No. Ukáž, daj si. Nechceš kečup? Nie. Tak, dobrú chuť. Pizza Couple. Dobrá? Dobrá, ne? Hej. Chod tam ja. Čo to tu je? Hrášok? Kto vymyslel hrášok? Pizzu? Som ešte nevidela. Mohli dať aj kukuricu. V pohode je fakt? Lepšie ako všetko? No, až tak nie no. Taká zvláštna. Ale tak dobrá, mi ho chutí. Je taká syrová, olejnatá. Dobre, no tak kamaráti, tak sa majte, ideme si to užívať a vidíme sa zase v ďalšom meste s ďalšou pizzou. Jo! Tak nám môžete poslať nejaké kúsky nedojedenej pizze.